Vážení delegáti snemu, vzácni hostia, milí priatelia, srdečne vás vítam v Hlinkovom dome, v Hlinkovom meste. Po tretíkrát sa v Ružomberku schádzajú kresťanskí demokrati z celého Slovenska, aby tu nadviazali na tie najlepšie tradície, na tie najsilnejšie inšpirácie pre slovenskú politiku formovanú na troch pilieroch: kresťanskom, národnom a sociálnom. Naposledy sme sa v takomto formáte zišli v decembri roku 2010 v Bratislave. Prechádzali sme vtedy náročným obdobím účasti na vláde. To obdobie prinieslo veľa pozitívnych zmien v krátkom čase. Spolu s koaličnými partnermi sme zastavili a otočili neudržateľné smerovanie Slovenska spôsobené obdobím prvej Ficovej vlády spolu s Mečiarom a Slotom. Boj s korupciou, zverejňovanie zmluv na internete, konsolidácia opakovaného 8% deficitu verejných financií, zrušenie protiústavných, predražených a podvodných PPP projektov, revitalizácia krachujúcich železníc a odvaha riešiť neúnosne zadlžené zdravotníctvo, to sú len niektoré z rozhodnutí a procesov, ktoré pomohli Slovensku zastaviť prudké zadlžovanie a vrátiť sa na cestu zodpovednejšieho hospodárenia. V troch kľúčových rezortoch sme urobili veľký kus práce, ale boli aj chyby. Za také považujem aj neprimerané odmeny úspešným manažérom v niektorých podnikoch v štátnych rukách. Napriek vynikajúcim výsledkom jednotlivých firiem, v niektorých z nich 6-cifernú úroveň odmien som považoval a považujem za nepriateľnú. Radičovej vláda predčasne ukončila svoj mandát na téme eurovalu. Pád vlády bol aj zlyhaním voči voličom, bol vysokou cenou za proeurópsky postoj Slovenska. Potvrdilo sa, že európska agenda sa stala jednou z rozhodujúcich aj pre vnútroštátne politické pomery a pre vzťahy medzi stranami. Smer si vyžiadal drahé riešenie, predčasné voľby. KDH aj tu preukázalo, že je pokojnou a konštruktívnou silou. Ponúkli sme do čela parlamentu na potrebné prechodné obdobie skúsenú osobnosť Pavla Hrušovského, aby parlament mohol konštruktívne završiť svoje pôsobenie a pripraviť legitímne predčasné voľby. Porážka pravice sa dala očakávať, ale výsledok je bezprecedentný. Na Slovensku vzišla z volieb väčšina vlády jednej strany. Ako dopadlo KDH? Čísla a poradie poznáte. Poradie je fajn, dvojka je dobrá. Aj keď iné strany bývalej vládnej koalície poklesli, KDH si udržalo a potvrdilo svoj potenciál. Spolu s vami, všetci, sme intenzívne pracovali pre viac voličskej podpory. S pokorou vyjadrujem vďaku aj za podporu 225 000 voličov, v tom prírastok 10 000 voličov. Zvlášť však chcem oceniť verejnú podporu a uznanie mnohým autoritám a osobnostiam verejného života na Slovensku, počnúť s bývalým prezidentom republiky Michalom Kováčom. Bol hosťom na sneme v tejto sále v roku 1993. Pozdravujem ho aj odtiaľto i za nás všetkých so želaním dobrého zdravia. Slovensko má málo za života uznávaných autorít vo verejnom živote. O to vzácnejší je každý odvážny osobný postoj. Postoj na podporu kresťansko-demokratického hnutia i jeho predsedu. Percentá sa menia, ale identita, tá je pre KDH dôležitá. Milí priatelia, ja som sa s volebným výsledkom neuspokojil. Pýtam sa,
máme šancu na väčší úspech? Má KDH na to, aby sme boli lepší? Dovolte mi ako odpoveď použiť športové prirovnania a úspechy. Slová totiž volajú, príklady priťahujú. Malé, pre mnohých neznáme Slovensko sa v roku 2002 v Göteborgu pod vedením Jana Filca stalo majstrom sveta v ľadovom hokeji. Podobne nedávno v Helsinkách pod vedením trénera Vujteka sme sa stali vicemajstrami sveta. Celé Slovensko bolo na nohách, plné vlasteneckého nadšenia a hrdosti. Cesta k úspechu sa začína prácou a pokračuje prácou. Tvorivou, poctivou a vytrvalou. Tak ako múdrosť sa začína pokorným hľadaním pravdy, tak ako dialog začína načúvaním. Svetový majster, tréner Jano Filc, ale aj tu prítomný vicemajster sveta, náš člen Juraj Mikuš, vám potvrdia, že k úspechu vedie tímovosť, profesionalita, nasadenie, vytrvalosť, zmysel pre spoločný cieľ. Juraj, vítajte medzi nami, fandíme vám, fandíme našim. Vždy som v tomto duchu ako kapitán na ihrisku v politike obhajoval svojich hráčov, ministrov, poslancov. Musíme sa postaviť jeden za druhého. V pravde, v úsilí o spravodlivé a solidárne Slovensko. Vždy budem obhajovať kolegov. Ale tí, ktorí sa previnia, alebo nepodajú zodpovedajúci výkon, musia ísť ihriska dole a byť vystriedaní. Tak som postupoval aj pri kauze tzv. Zlatých padákov, pri členoch kresťansko-demokratického hnutia. A tak budem postupovať aj v budúcnosti, kedykoľvek to bude potrebné. Nedivím sa ľuďom, že sa pravici otočili chrbtom, že sa rozhodli pre ponúkané istoty a stabilitu. Smer nasľuboval istoty, ale prináša neistoty, ktoré vyplynú z vyšších daní, vyšších odvodov a nových poplatkov. Výsledkom bude menší hospodársky rast. Výsledkom bude menej práce a viac nezamestnaných. Otázkou zostáva, nakoľko tu ide len o vládu jednej strany a nakoľko o holding finančných skupín. Končí rovná daň. Zásadne sa oslabí sporenie na dôchodky. Priťaží sa živnostníkom, malým podnikateľom. Verejné financie a ekonomiku Ficov balík viac priotrávi, než ozdraví. Smer zriadil široký okrúhly stôl. Tento pripomína Národný front a bude partnerov vťahovať do zodpovednosti za rozhodnutia o daniach, o znížení sporenia na dôchodky, za rušenie sviatkov, za politické rozhodnutia. Smer však na druhej strane odmieta kontrolu verejného obstarávania a pokúša sa ovládnuť verejnoprávne médiá. KDH odmieta byť súčasťou teatrálnych postupov vlády jednej strany. Budeme konštruktívnou a dôslednou opozíciou. Budeme oponovať nerozumným opatreniam vlády. Budeme podporovať to, čo ozdraví hospodárske a sociálne pomery u nás, zvýši dôveryhodnosť a medzinárodné postavenie Slovenska. Podávame vláde ruku na boj s korupciou. Svet, Európa i Slovensko prechádzajú ťažkými obdobiami a dôležitými rozhodnutiami. Nikdy nemalo Slovensko tak silné medzinárodné postavenie, ako má dnes. Uvedomuje si toto väčšina našich obyvateľov? Pamätáme si ešte na slova veľkého pápeža Jána Pavla II. O osobitnej úlohe Slovenska v spoločnej Európe. Nie je to zvlášť aktuálne v čase, keď sa otriasajú nielen finančné trhy, keď padajú vlády,
ale sú spochybňované a relativizované samotné hodnotové základy a piliere našej kultúry a kresťanskej civilizácie. Široko a hlboko prenikajúca dlhová kríza je výsledkom života na účet druhých, na účet budúcnosti. Je ovoci mentality, ktorá rastie a žiada všetko hneď, tu a teraz. Skutočná udržateľná perspektíva sa však nerodí cez zadlžovanie, cez chorý rast. Budúcnosť sa rodí cez obetavosť, cez zodpovednosť. Zodpovednosť voči sebe i voči druhým. Začína ochranou života, úctou k ľudskej dôstojnosti, k manželstvu a rodine. Pokračuje zmyslom pre tvorivú prácu a pre sociálny rozmer ekonomiky, pre primeranú spotrebu, pre ochranu prírody a zdrojov pre nasledujúce generácie. Dlhová kríza nie je len o financiách a deficitoch. Je etickou výzvou k spravodlivosti a k solidarite. KDH investuje svoj potenciál a vplyv pre spravodlivé a solidárne Slovensko pre ľudí. Vplyv domáci i vplyv medzinárodný. KDH ponúklo a prinieslo pre Slovensko 3 sny, 3 dôležité a pritom realistické vízie. Majú staré korene, boli snom niekoľkých, túžbou mnohých a dnes sa stávajú nevyhnutnosťou pre všetkých. Ten prvý sen bol o slobode a demokracii, druhý o európskej hviezdičke pre Slovensko, aj pre Slovensko. Tretí nadväzuje na predchádzajúce 2. Je to tvorivé, moderné a pritom tradičné Slovensko. Prvé 2 sme zrealizovali a o realizáciu toho tretieho usilujeme. Ostatné 3 snemy hnutia sa konali na 3 dôležitých miestach. V Nitre, v Bratislave a tu v Ružomberku. Tieto 3 mestá symbolizujú a reprezentujú naše kultúrne a duchovné korene, náš štát, ale aj kresťansko-demokratické idei a ľudovosť. Práve tu, v Ružomberku, v strede Slovenska, pod malebnými Tatrami, sa mi žiada povedať, že Slovensko nemusí žiť v znamení červenej. Andrej Hlinka, otec národa, ktorý tu a v Černovej hľadal odpovede na prehraté prvé československé voľby v roku 1920 po veľkom víťazstve sociálnych demokratov, našiel nezlomné odhodlanie a zápal, ktoré ho viedli medzi ľudí po celom Slovensku. A víťazstvo o 4 roky skutočne prišlo. Práve takéto odhodlanie v zápase o charakter Slovenska ma vedie k podobnej paralele. Priatelia, neustaňme spolu s vami vodne v noci, kým biela na Slovensku nezvíťazí nad červenou našej domovine. Nie je to len o symbolike, je to o charaktere, o hodnotách, o pravidlách, o perspektíve, na ktorej bude vyrastať naša kultúra, spoločnosť a štát. Dá sa to a KDH to s podporou ľudí a s podporou podobne zmýšľajúcich strán dokáže. Pozývam k tomuto úsiliu všetkých, ktorým na tom záleží. Mladých i menej mladých. Inteligenciu, zamestnancov, drobných farmárov, živnostníkov a podnikateľov. Pri spoločnom úsilí o pár rokov Slovensko nemusí žiť v znamení červenej. Čo je k tomu potrebné? Aby si mnohí ľudia osvojili práve túto víziu a cieľ. A aby sme k nemu ponúkli dôveryhodnú cestu, nástroje a nositeľov. Budeme ich hľadať spolu, aj tu v Ružomberku, na tomto sneme. Vízia o slobode a demokracii sa u nás naplňa od novembra 1989.
Štát vedú tí, čo si november nevšimli, alebo vtedy práve kachličkovali. Ale zmyslom demokratickej a slobodnej spoločnosti je spravodlivosť pre všetkých a solidarita so slabými, s núdznymi. Sloboda a demokracia nie sú samoučelné, nie sú konečným cieľom ľudského úsilia. Dovoľte mi k týmto 3 okruhom niekoľko poznámok. Poprvé, potrebujeme národnú, vnútroštátnu politiku, ktorej ovocím je fungujúca spravodlivosť a skutočná solidarita. Máme však štát bez generálneho prokurátora, s oslabenou zákonnosťou, s oslabenou vymožiteľnosťou práva, pritom so športujúcimi a cestujúcimi predstaviteľmi štátnej moci. KDH bude aj naďalej získavať podporu pre princíp jeden mandát stačí. Sme trpezliví, ale demokracia to potrebuje a spoločnosť raz ocení. Takmer 10 rokov trvalo, kým si väčšina parlamentu osvojila návrh na zrušenie trestnoprávnej imunity poslancov. Začali sme s tým ako hnutie v roku 2003. Potrebujeme moderný, úsporný a rozumne intervenujúci štát. Hlavnou úlohou každého demokratického štátu je bezpečnosť a spravodlivosť pre občanov. Potrebujeme spravodlivé a solidárne Slovensko. Také Slovensko bude zároveň silné. KDH hovorí áno zodpovednej a adresnej sociálnej politike, ale nie socialistickej politike. Áno ochrane slabých a spotrebiteľa, áno ochrane hospodárskej súťaže, ale nie ekonomickému ochranárstvu, klientelizmu či korupcii. Čo je ekologické, je aj ekonomické. Jednou z rastúcich a politických zneužívaných tém u nás je rómska problematika. Bieda a vylúčenosť sa dajú riešiť predovšetkým cez výchovu, vzdelávanie a zamestnanosť, nie cez odkázanosť na štát a sociálne dávky. Je množstvo účinných a fungujúcich príkladov integrácie i rozvoja, ale aj problémov, ktoré vyžadujú ochranu proti násiliu a kriminalite. Volení štatutárni zástupcovia na komunálnej úrovni musia spĺňať kvalifikačné predpoklady pre zodpovedné narábanie s verejnými financiami. Za dôležité, priam rozhodujúce pre budúcnosť národa a menšinových spoločenstiev považujeme rodinu, vzdelanie, prácu, zdravie. Podporujeme výchovno-vzdelávací systém, ktorý formuje rozumných a zodpovedných občanov a pripravuje kvalifikovaných ľudí. Slovensko potrebuje prepojiť svet vzdelávania a svet podnikania. Budeme požadovať, aby neboli diskriminované štátne subjekty, cirkevné a súkromné, ktoré pôsobia vo sfére vzdelávania a sociálnych služieb. Chceme posilniť prorodinné prostredie aj cez princíp nedeľa pre každého. Nedeľa ako deň pokoja, deň rodiny. KDH sa nevzdáva myšlienky presadiť ústavnú ochranu manželstva ako jedinečného zväzku muža a ženy. Tá druhá vízia bola o spoločnej Európe s rovnocenným postavením Slovenska. Potrebujeme Európsku úniu ako dobre zorganizované spoločenstvo jej členských krajín, ktoré na báze spoločných hodnôt napomáha lepšie, účinnejšie rozvíjať ich záujmy, rešpektujúc pritom ich identitu, kultúrnu rozmanitosť, formulujúc politické, právne i finančné nástroje v súlade so základnými zmluvami. KDH nepodporuje európsky superštát či Spojené štáty európske, odmieta harmonizáciu v oblasti priamych daní, rodinného práva či obrany. Európska únia nepotrebuje centralizáciu, ale subsidiarizáciu. Zdržanlivosť KDH pri vstupe do hospodárskej a menovej únie sa ukázala ako opodstatnená. Ale dnes, keď euro je aj našou menou, jeho stabilita a dôveryhodnosť je našim národno-štátnym záujmom.
Eurozóna potrebuje prísnejšie podmienky a disciplínu pre svoje fungovanie. Podporou Európskeho mechanizmu pre stabilitu spájame so zabezpečením efektívnej kontroly a podstatného vplyvu parlamentu na rozhodovací proces. Budeme požadovať, aby bol v tomto duchu zmenený vládou navrhovaný implementačný zákon pre tento mechanizmus. Väčšina štátov Európskej únie potrebuje fiškálnu konsolidáciu, potrebuje znižovať deficity, zastaviť zadlžovanie. Nevyhnutné sú odvážne a účinné reformy. Aj Slovensko stojí pred takouto výzvou. Ficová vláda hovorí o raste ekonomiky, ale prijíma opačné opatrenia. Ako Orbánova vláda v Maďarsku, aj socialisti u nás s ľahkosťou siahajú na úspory tých, čo zodpovedne šetria na budúce dôchodky. Odporúčam vláde, aby hľadala spôsob a podmienky, ako do procesu štrukturálnych reforiem, zvlášť náročnej, dôchodkovej, zapojiť eurofondy. Takýmto využitím európskych zdrojov by Slovensko mohlo ľahšie a rýchlejšie konsolidovať verejné financie a využívať európsku pomoc bez zbytočnej byrokracie ba korupcie, hlavne v rámci Európskeho sociálneho fondu. Vláda by v spolupráci hlavne s partnermi z Vyšehradskej štvorky mala presadiť potrebné úpravy európskej legislatívy na obdobie rokov 2014 až 2020, kedy Slovensko môže využiť ročne vyše 2 miliardy eur, kumulatívne vyše 14 miliard eur štrukturálnej pomoci únie. KDH otvorí túto tému aj na pôde Európskej ľudovej strany a príslušných inštitúcií. Ak sa má naplniť tretia vízia KDH pre Slovensko, potrebujeme sa zamerať na tvorivý a inovačný potenciál človeka a celej spoločnosti. KDH vstúpilo zásadným spôsobom do celoštátnej ekonomickej agendy. Budeme v tomto naďalej aktívni. Slovensko potrebuje podstatne zvýšiť zamestnanosť, inak konsolidáciu verejných financií nezvládne. Bez práce a pracovitosti to jednoducho nepôjde. A nie len deficit financií bude dôsledkom. Bude pokračovať vyprázdňovanie vidieka, prehlbovanie regionálnych rozdielov, budú narastať viaceré negatívne sociálne javy. To sa musí a to sa dá zmeniť. Nie len investovaním do rozvoja infraštruktúry, dopravnej, energetickej, bytovej, komunikačnej, ale predovšetkým nastavením politík na podporu rastu zamestnanosti. Rast zamestnanosti je dôležitejší než samotný rast hrubého domáceho produktu. Lebo v prvom rade stavia na nohy človeka s jeho rodinou, pomáha obci a tým aj štátu. Zamestnanosť je základ úspešnej sociálnej politiky. Preto odmietame vládny konsolidačný balík, lebo z hľadiska rastu zamestnanosti a ekonomiky nie je ozdravný, ale otravný a škodlivý. KDH podporuje to, čo prináša nové pracovné miesta, čo rozvíja vzdelanosť, tvorivosť, podnikanie, ale aj vedu a výskum a umenie. KDH bude aj naďalej neformálnym ombudsmanom či obhájcom živnostníkov a malých podnikateľov. Budeme presadzovať opatrenia na ďalší rozvoj cestovného ruchu, našich regiónov a vidieka. Máme na to ľudí, máme na to odborné tímy. Aj preto sme sa tak usilovali o miesto predsedu hospodárskeho výboru parlamentu. Milí priatelia, milí hostia, ako ekonomika potrebuje silnú konkurenciu, tak vláda istôt Smeru potrebuje zdravú opozíciu. Nie náhodou som na tento snem do Ružomberka pozval kolegov, predsedov dvoch politických strán. Chcem im a spolu s nimi chceme našej krajine ponúknuť slovenskú ľudovú platformu. Spájajú nás blízke a totožné hodnoty, programy, skúsenosti. Vytvárame vzájomnú dôveru.
Slovensko potrebuje alternatívu voči ľavicovému smeru v európskych, ale aj v domácich záležitostiach. Sú tu 3 strany v rámci Európskej ľudovej strany. KDH a SDK-UDS ako členovia a Most Híd ako žiadateľ, čerstvý žiadateľ o členstvo. S Bélom Bugárom nás spája dlhoročný osobný príbeh a zápas o demokratické a európske Slovensko. S Pavlom Frešom hlavne férová spolupráca na úrovni Bratislavskej župy i parlamentu. Som presvedčený, že naša užšia spolupráca môže byť nielen vecne prospešná, ale môže ponúknuť postupne aj alternatívu voči dominancii Smeru. KDH samostatne, ale aj spolu s partnermi. Odmietame nacionalizmus z juhu i zo severu, populizmus zľava i zprava. Nie všetko nové je lepšie. Treba obnoviť to, čo ukázalo životaschopnosť. Potrebujeme pracovať na obnove a posilnení dôvery občanov. Potrebujeme viac nový prístup a vytrvalosť, než nové strany a nečitateľné novotvary. Odmietame trieštenie strán. Našou odpoveďou je férová spolupráca a hľadanie skutočných riešení pre ľudí a pre Slovensko. Snívanie nestačí. A nebudeme ani vybierať hrozienka z iných strán. Pravica potrebuje serióznu spoluprácu serióznych partnerov. KDH, verné svojim hodnotám a vytrvale v politickej službe, ponúka takúto serióznu spoluprácu. Béla, Pavol, prijímate ju? Milí priatelia, a ak budeme silnejší, môžeme aj vyhrávať. Znovu som pri športe. V regionálnej, národnej či v Európskej lige. KDH cíti osobitnú zodpovednosť aj vo vzťahu k budúcim, blížiacim sa prezidentským voľbám. Urobíme všetko, čo je v našich silách, aby Slovensko malo dôstojnú, reprezentatívnu hlavu štátu, aby malo konečne prezidenta s nekomunistickou minulosťou. Milí priatelia, nemusíme vždy vyhrávať, ale nesmieme sa nikdy vzdávať. Nemusíme vždy vyhrávať, ale nesmieme sa nikdy vzdávať. Veľmi som sa usiloval, aby bolo KDH otvorené k ľuďom. To sú vážne slova. Akoby domov vrátili sa mnohí. Sú aj tu medzi nami. Čo z KDH odišli pred 20 či 12 rokmi. Prišli mnohí mladí, vzdelaní, odborníci. Pribudol biely tím dobrovoľníkov. Všetkým chcem za vernosť a vytrvalosť v službe spoločnému dobru zo srdca poďakovať. KDH i ja sme na vás hrdí. KDH je tu pre ľudí ako autentické hnutie, formované z dola, skúsené a ošľahané zápasmi o slobodu, demokraciu, vládu zákona, o európsku perspektívu. Nie je skeptické pri pohľade na svet a na budúcnosť. Svet potrebuje nádej, že môže byť lepšie. KDH nie je v rukách finančných skupín či oligarchov. Hnutie je odhodlané kráčať ďalej, dopredu a dohora. Je odhodlané pracovať pre spravodlivé a solidárne Slovensko pre ľudí a ponúkať im nádej a konkrétne riešenia. Potrebujeme tvorivý pokoj a angažovaných ľudí, ktorí sú ochotní slúžiť dobrej veci. Odhodlaných niesť svoj diel zodpovednosti za tvár, za charakter a kultúru Slovenska.
za jeho postavenie a kredit vo svete a za jeho cestu dejinami. Našou víziou je Slovensko, ktoré viac tvorí, ako troví či spotrebúva. Nech je Slovensko dobrou otčinou, ktorá nezadlžuje vlastné deti, ale pripravuje im skutočnú perspektívu. Drahí kresťanskí demokrati, urobím spolu s vami, v spolupráci s našimi priateľmi a partnermi a s ľuďmi dobrej vôle všetko, čo je v našich spoločných silách, aby sa vízia o našej vlasti ako zodpovednej domovine stala skutočnosťou. A v tomto úsilí nech nám Pán Boh pomáha.